Hey, yo, God, this is crazy. Yeah, more idem ako vlak, more vysoký tlak, pozor tak, ak 47 dní jazdím, ako postihnutý sa točím, všetko spek, ako balon track, si zabí spať, no ša, ja, no na zostať, smrdí, ty pak vedľa mňa, čom jak píšem svoj crew, ja si ešte nedostal na hubu, dorosla, šup, moje prsti má, pomaly si, takže na srdci, zaberte tvoj shit. What the Sigma? Moroze nič, ja, vlastne tovar jeden shit, more, šarpov, zlatno, bahno. 1, 2, 3, 4, 5, čo mali Janko na obed, zemiaky pečené, boli málo mastené. 1, 2, 3, 4, 5, prstíčkov máš len 9, 9 prstov na ruke, 10 mŕtvol na lúke. Takto skončíš hneď aj ty, zabiješ sa od hanby. What the Sigma? Ty si na svoj vol, zatiaľ čo ja som zlatý dol, jo? A ja som My Little Pony, áno, telefon mám Sony, áno, ty papáš makaróny a voláš sa Tony. A máš tenký vlas, k tomu hrubý hlas. What the Sigma? 4 pečenky som mal na večeru, hlavne, že to bolo len detské menu. What the Sigma? What the Sigma?